Ivo je Fury, čo je taký vedúci zájazdu a boja proti mimozemským civilizáciám, ktoré ohrozujú našu planétu. A Saša, ty si Scarlett Johansson a si agentka, bojovnička, mutantka, všetko. Mená sú vám možno povedomé. Práve v tejto chvíli sa totiž v štúdiu daboval film Kapitán Amerika, Zimný vojak. Možno aj vďaka aktuálnej farbe vlasov som dostala rolu čiernej vdovy. To bola fakt šupa. Dobre. Nie je to sranda. Text som videla po prvý raz a hoci film poznám, tá správna emócia dabovaného okamihu mi ako si unikala. Navyše, ja nie som herečka. Väčšinou sme teda, myslím si, že väčšina z nás je vyštudovaných. Zvládať dubbing chce roky a roky praxe. A to títo dvaja rozhodne majú. Ale aj majster Tesár sa občas utne. Ale sme taktiež tými najkvalifikovanejšími na jeho obranu. To sme trénovali roky od mladosti do dospelejšieho až do starého veku. Ale sme taktiež takými najkvalifikovanejšími na jeho obranu. Tými najkvalifikovanejšími. Ale sme taktiež takými tými. Nie, tými. Doma nemáme takú možnosť, že by sme teda mali nejaký scenár a by sme to nacvičili, tak to nie. Ja radšej asi ostanem pri svojej profesii, veď pušovať profíkom do remesla sa nepatrí, aj keď... Z technického hľadiska vlastne si nie je až taká zlá, ten hlas máš zaujímavý, ale tak tamto vlastne tá situácia, to herectvo, to takéto nasadenie, to tam ako keby nebolo, no. Môžem vás aj ja teraz volať, kolegovia? Nech sa páči. Pane, slečna, alebo pani kolegyňa, pán kolega, ďakujem veľmi pekne za túto skúsenosť a vám to naozaj odporúčam skúsiť, je to veľká sranda. A možno to stretnete aj týchto dvoch. Sú zlatí. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ.